Dobré ránko, Lucia. Dneska to tu bude asi dobrá vec. Tam je niekto. To si bude veľmi dobrý deň. No, zaujímalo by, čo to... Hej. No? Víš, pamatuješ si ma, ne? Nie? Nepamätám. Kto si? Minule si u mňa objednával to pičičko. Som je ten šialený vedec. Vypiješ ho. Nie. Vypiješ? Nie. Niečo povedal. Kde vypiješ? Ako máš zbraň? Pomoc, uchylak. Vypij to. My sme kone, my sme ľudia. Čau. Buď to vypiješ, alebo ťa zabijem. No radšej sa než to vypijem. Pomoc. Čo tu je? Bonk. Bonk. Aj máš prosím HPčko, vypiješ to? Daj ti toho HPčka, dobre, vypij to. Dobre. No, kde to som? Kde to som? Čo sa deje? Pomoc! Pomoc! A nie! Pomoc! Pomoc! Čo sa stalo? Pomoc! Niekto ma to revivuje. Nie! Zomrel som. Čo sa to stalo? Takalu! Pijeme ešte tam! Čo sa to deje? Kde to som? Nejaký dom. Čo je? To čo je? Haló, pane? Počkaj. Počkaj, nie si ty náhodou Blesko? Áno, a ty si Paco? Ja som z toho mesta som ten prezident. Teba si pamätám, ty si bol môj ten pomocný, taký menší. No a ty tu čo robíš? Nejaký šialený vedec ma tu teleportoval. Dal mi nejaký požiadavok, čo som objednal. Aj ty? Hej, ja som ešte bol teleportovaný do inej dimenzii. Tam som si nebol. Nejaké, kde bol plný chaos a začali útočiť. Nechceš tento dom, lebo taký čavo, čo tu býval, on zomrel, lebo padol z útesu. Aha, kľudne. Je to zdarma? No, môžeš. Aj tak to ešte nebýva. OK. Tu máme takúto, ale už je tu aj táto metro. Metro, gáš, môžem? Idem si sadkať. Cool. Nespadne to? Asi nie. Ne. A teraz si sa stal? Aha, teraz pôjdeme potom dole. Počkaj! Idem. Ale nemáme ešte šoféra. Potrebujeme, aby ďalší tu bol. Hľadáme tu nejakých ľudí, lebo pamätám si, že ich tu bolo ešte veľa. Ten človek, čo tu bol pred tebou, v dome, tak hovoril, že tu je ešte dosť. Ja som troška spadol. Rivevneš ma. A to ako funguje, že keď zomriem, tak ešte žijem troška? Zvlášť si sa. OK, lebo keď som bol ešte v minulom svete, tak tam som tiež zomrel. Ale žil som stále. To mi nejak troška nevychádza. Nedáš mi nejaké healy alebo vecičky? Mám malo života. Môžem ti niečo dať. Takže treba... Alebo proste Počkaj, nejaké... na druhú stranu. OK.
Čo robíš? Jak sedíš, prosím ťa? Nevím. Asi nějak. Aha, kravy. Okay. Kolik to tu je? Aha, to je nějaká truhla. Môžem si zobrať tie veci? To sú potom stratenom človekovi. Zoberem. To sme našli v tom útase, tak sme tam nechali túto. Tak si to všetko zoberem a kašlem na toho čaba. Ale teraz som to tu nepreskúmal, lebo on tu proste bol, ale A bol padol z útasu. taký, že quiet kid? Alebo quiet adult? Taký, že tichý bol? Nič nerobil? Nič nerobil, on proste bol tuto, ale on sa s nami nerozprával, ale proste tu už bol že roky, takže... Asi nejaký čudný On bol, starík. ja až tam dole mám dom, ale... On tu proste býval, ale padol dole a našli sme ho o 2 dní nespal. Si bol, čo vás spadlo? Ko mohol niečo spraviť? Nie, on neviem prečo, ale sme nevideli nič, že by ho niekto strkol ani tak. A videli sme, že on ani nebol na kraji. Mali sme tu kamery, ale tie sa rozbili, lebo ostatné metro to rozbilo, narazilo. No takže mali sme to kamery a videli sme. Dáš mi nejaké healy? Chceš kokos? Zabijem túto kravu. To čo je si silné? Takže už mám pošli dobré veci na katanu, meč, kontáčom. Čo? Máš katanu. Si. Ja idem ku sebe domov. Ok, a prečo si nespravil cez metro, aby si tam mohol ísť? Mne sa nechce, ja som úplne dole, mi sa to dobre robí. Aspoň tam mám pláž. Ty to máš nejako vysoko strašne. Tak ako na kopci. Tu horu by sme mohli niekedy aj osvetliť. Ako je to troška osvetlené, ale tma. Býva tu aj taký iný človek. Ako sa volá? Salomonus, ale moc tu nebýva, ale lebo toto furt niekde je. Počkaj, Kalamonus. Vidím ho raz za deň. Áno. To si spomínam. A ja si spomínam, že bol v našom meste, ale nepamätal si moc. Si pamätám, on stále kde si chodíval. A hlavne, neviem, mne sa s ním bolo raz, že on išiel kde si... Počkaj, ja si pamätal Kalmarusa a teba. Lebo vy dvaja som proste bol v obchode, pracoval som a videl som vás tam dvoch. No lebo som tam išiel zastupovať za moju manželku. A mi sa snívalo, že som bol v nejakom svete, on tam bol. A to bolo ako keby... Neviem, čo to bolo. Ako keby to bolo úplne reálne. Niečo si poviem. Choď si vybaviť dom, nastavuj sa tam a ja tiež idem, dobrá? OK, tak idem niečo spraviť. Idem doňho. No, takže. Čo to tu máme? Aha, bez tu nejaký. Môj pomoc, robotník tu je. Ukáž, tak až vieš? Takže mám to tu nejak hotové. A idem asi sa mojim kamošom, ale neviem ako. 2 fall damage to dáva. Ale počul som, že môžeme to craftiť. Tak vyskúšam nejak. Ukáž? A inventár, čo tu máme. Aha, hej, toto. Tu mám nejaké veci. Cool. Aha, sa tu môžem craftiť. Glider. Nemá to on? Glider. A ešte tu mám. Spyglass. Ukáž. Čakaj. Wow. Cool. Cool to je. Idem sa ma špehovať, a jo. Tak idem k nemu na návštevu.
Uá, Čo to počujem? klap, klap, klap. Čau. No, čo? Čo to robíš? Neviem, na návštevu chcem ísť. Dobra, tak poď ďalej. Ukáž? Tak cool. Tu mám Tepa. kameru. Nekúkam. Tu máš... Kuchyň. Čutné sa Čo tu by si si ide. dal na jedlo? Asi... Chceš burger? Otočam. nie. Neviem. Rybu? Rybu. Niečo mi proste daj. A idem na Takže chvíľku. Musím ísť na chvíľku, počkaj. Kde máš vecko? Hore? Zaberiem ti rýžu a dám ti tú tvoju rybu. Vecko. Bude vadí, keď tá ryba bude surová. Nie. Hej, Paco, kde máš vecko? No. Ešte toto nemám tak vybavené. Ja tak idem tuto, počkaj. Počkaj, Máš sliep? ja ti dám Počkaj, nič. ja tu idem. Ty čo robíš? Počkaj, nechcem. Idem sem, počkaj. Nepozeraj sa. Rob. OK, hotovo. Ty kuric. Doba. Ty, čo robíš? Tak idem. Sekund. Tak, prinesem si ti jedlo. Koľko nás tu je vlastne v dedine? No, Tejto. asi taká traja, ale podľa mňa sú ešte niekto bude na tomto. Niekto nový však. Ja ti dám panier. Keď ja nepôjdeme do obývačky. Budeme Chceš do čakať, obývačky, budeme ale to nemám už stolík, tak ešte nemám stolík. Nevadí, tam si to do ruky. A tu niečo máš. Si nejaký špion, či čo? Nie, to nevadí, ste nejaké veci. Bum! Poď si sadnúť. Ja idem tuto, ja mám taký. Aha, ja môžem tancovať. Čo je? Si vole, môžem tancovať, cool. Tak idem si do pífačky sadnúť. Dobre, tak to ti tam pojednú. Až? Aha, cool. Aha, rýža. Zatiaľ idem dole niečo vypracovať, dobre? Dobre, Čau. OK. Takže, Keď to zješ, čak kľudne podľa mňa dole. OK. Takže idem sa pozrieť. Daj, niečo tam robí. Dúfam, že ma neuvidí. Dokiaľ. A tam je? Čo tam robí vecko? OK, to je. Baf! Robíš? Nič. Idem ešte hore. Vieš? Nič tu nemá. Chladnička sa netrápila. Čo to bolo? Tak idem. Čo tu robíš? Kúpelku. Kúpelku. OK. Tak asi to bolo všetko. Idem k sebe. Tak, Tak čau. čus. Čo? Pomoc! Co deje? Čo si Nenormálne. zabil? Slepku? Sliepko, hej, nemohol som sa pohnúť. Tak, ako sa mám dostať hore? Aha, tam sú schody. Ja tu budem ešte robiť schody, treba. Musím si zaplávať. Keľ. Fuj, blato tu je. Už nemám ani topánky. Ale tam asi ich umiem. Ja som parkourista. Keľ, to tu není, tak musím ísť takto. Keľ. Som tu. Nájdem. Bežím.
To bolo LTT. Bežím. Přišli tam padak. No nie! Čo máš? Nespravíš tu schody už, prosím? Radšej spravím schody. Čo robí? Daj sa posrať. Zrkadlo. Čus. Čo zase? Idem si robiť nejaké schody hore. Alebo nie, toto je blbosť. To zničím. Bum. Bum. Vyskúšam. Aha. Počkaj. Som. Toto. Alebo nie. Tak. Aha. No nie až také zle. Teraz toto. Aha. Idem. Uiii. Som tu. Fúha. Tak. Nábytok tu mám. Tak. Idem